Ahojte vážení, prepáčte, že som mi dlho neposlal nejaké videá, aj naše video, lebo ségra mala svadbu a viete, ja som mal strašne toho veľa. Viete, proste, viete, mal som ako, viete, piť ako na obrade, viete čo myslím, musel som, viete, proste sestru, viete, doviesť, viete, k oltáru a bolo to celkom náročné. Viete, proste moja ségra mala takú akože svadbu na stredoveký štýl, prepáčte, som sa naozaj ospravedlňujem, že som videa nedával. Ale už začnem dávať videa, lebo viete, lebo mal som toho veľa, viete. Mám toľko ešte, viete, ešte mám, viete, toľko vecí, že plne z toho hotový som. A čo má vrátane toho, že keby som aj chcel, tak chcem natáčať ešte furt na YouTube, takže prosím vás, dajte tam aspoň takých 500 lajkov na toto video. Chcel by som sa vyjadriť jedné veci. Čo to bolo? Proste, že začnem vydávať nové videá na YouTube. Možno aj uvidíte. Dneska máme nejaké pekné počasie. Poďte sa pozrieť. Dneska máme pekné počasie. Vidíte, dneska máme nejaké pekné počasie vonku. Som ešte chcel niečo povedať, ale zabudol som. Takže začnem vydávať videa na YouTube a čoskoro sa vidíme. Čaute. A nezabudnite dať aj like a odber. Čaute.